Julia je influencerka. Dobre som to povedal? Aha. Dobre. Nevieme, čo to je, ale už som to dva ale robí to toľko ľudí. Tanečnica orientálnych tancov, dokonca až taká, by som povedala, brušná. A Julia tancuje s pšikom alebo daco také. Ja som včera tancovala s komarom. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.